Ideme sa pozrieť, ako sliepky majú rady špagety. Čaute. Dobré ránko. No, poďme na to. Kde je tá biela? Nič neostane, aha. A ideme. Sliepočky milujú špagety. Neboj sa. Už pohľadkať by chcela, no nemajú kohútika. Kde máte tú bielu? Tá už sedí na vajciach. Pozrieme sa, kde je sliepočka. Už nám pekne znáša vajíčka. Neboj sa moja. No poď si dať špagety. Pozerajte na to. To bude efekt. No, tá je biela. A dve čierne nám ostali. Líška ich napadla. Čo ti to nechutí? No daj si. Žitka, jačmeň a chlebík, nejaký ovoz. No, aby už kotko dákala, pravda.